Som rád, že takáto pristavba tu je, týchto jaslí, a dúfam, že to teda bude slúžiť tomu, komu to má slúžiť. Tá kapacita je vlastne 12 miest. Ja pevne verím, že ju naplníte postupne, túto kapacitu, a ja sa teším vždy takýmto projektom. Je to sociálna služba pre tie deti, teda do tých 3 rokov to používajú naozaj tí ľudia, tie rodiny, ktoré to naozaj potrebujú. Myslím, že je to tiež taká odľahčovacia služba, by som povedal, pretože tí rodičia potom môžu ísť do práce skôr a tak ďalej. Nemusia byť pri tom dieťati, a toto je naozaj veľmi dobrá vec, že aj takýmto spôsobom obec Bolešov pomáha tým obyvateľom.